Dnes to bude jelenie ragu s hrnčekovými karlovarskými knedlami. Jedným zo základov varenia bez stresu sú vopred pripravené suroviny. Ja som mala tentokrát jelenie mäso na guláš vákuovo balené, ktoré už bolo nakrájané, ale ak máte čerstvé mäso, nakrájajte si ho na väčšie kocky zhruba 4 cm. Ďalej si nakrájajte na väčšie kusy koreňovú zeleninu a na drobnejšie cibuľu. Ak máte peknú zeleninu, netreba ju šúpať ani škrabať, stačí ju poriadne umyť a odrezať konce. Rozpalte si masť a opekajte kúsky mäsa, kým sa zatiahne. Uistite sa, že má každý kúsok dosť miesta a neprekrývajú sa. Tak zabezpečíte, že bude mäsko opečené skôr, než začne púšťať šťav. Na prúdčom ohni mu bude stačiť zhruba minútka z každej strany. Ak použijete riad vhodný do rúry, mäso vyberte do taniera a odložte bokom. Ak budete používať pekáč, môžete ho vložiť rovno doňho. Pokiaľ nemáte ani jedno, alebo ani rúru, je možné urobiť to v hrnci aj na sporáku. Treba mať len na pamäti, že to bude vyžadovať častejšiu kontrolu. Ak ale máš na výber, odporúčam prípravu v rúre. Do výpeku po mäse v prípade potreby pridaj ešte trochu masti a vlož cibuľu. Tu opekaj na miernom ohni a po chvíľke k nej prihod nakrájanú slaninu. Spolu to restujú ďalšie 2 minútky, pridaj nakrájanú zeleninu a koreninu. Bobkový list, nové korenie a borievku. Ja som žiaľ borievku v 2 rôznych obchodoch nezohnala a nové korenie mi kdesi zmizlo. Predpokladám, že to má čo dočinenia s tým, že mi s vykladaním nákupu pomáhal môj ročný syn. Nie proti jeho vôli, skôr proti tej mojej. Ako náhradu som použila koreniacu zmes na divinu, ktorú som prisypala k mäsu, keď som ho neskôr vracala do hrnca. Po zarestovaní zeleniny pokračuj s paradajkovým pretlakom a ak chceš, tak aj paprikovou pastou. Poriadne to premiešaj, nech sa chute prepoja a pridaj naspäť opečené mäso. Pridaj čerstvo mladé čierne korenie, sol, poriadne to premiešaj, ešte asi minútku na prúdčom plameni restuj a zalej zhruba do polovice červeným vínom. Počkaj, kým sa z vína vyparí alkohol a trochu sa to zredukuje a následne môžeš pridať džem. Alebo lekvár, marmeládu možno. Ja som dala šípkový, hodný je aj brusnicový. Ak máš radšej nasladlejšiu chuť, tak môžeš skúsiť aj slivkový. Ale s tým by som bola trošku opatrnejšia. 2 lyžice max. Teraz pridaj horúci vývar alebo vodu, tak aby to celé bolo takmer úplne ponorené. Chceme, aby vrcholčeky mäsa a zeleniny takto zľahka vyfúkali. V prípade, že použiješ vodu, ak chceš, môžeš pridať aj zeleninový alebo hovädzí bujón, ale drž sa potom na úzde pri solení. Prihoď tam vetvičku rozmarínu, zakry to a vlož to do vyhriatej rúry. Teraz máš 1,5 hodiny fraj. Teda nie tak celkom, ideme robiť knedle. Priprav si panvicu a žemle si nakrájaj na menšie kocky. Ak sa ti zdá, že používam nesprávny nôž na krájanie žemlí, nerieš. Ak sa ti zdá, že som sa porezala, pretože som použila nesprávny nôž na krájanie žemlí, pouč sa a nerieš. A ak sa ti vidí, že som naďalej pokračovala v rezaní tým istým nožom, vnímaj to ako malý náčrt toho, čo môžeš očakávať od tohto kanála. Žemle si do zlatista opeč na panvici na rozpustenom masle a nechaj chvíľu tak. Zo žltka, mlieka, múky a muškátového oriešku si vymiešaj hladké cesto. Petržlenovú vňať si nasekaj na drobno, pridaj ju k opečeným žemliam, poriadne osol a spolu premiešaj. Bielok si vyšľahaj na tuhý sneh a zľahka ho stierkou primiešaj do cesta. Pridaj k tomu žemlovú zmes a premiešavaj, až kým sa to celé neprepojí. Do širšieho hrnca alebo hlbokej panvice si daj zovrieť vodu. Množstvo by malo byť také, aby po ponorení hrnčekov alebo formičiek siahala asi tak 3-4 cm pod okraj. Ja som si to takto vymerala, čo mi aj tak nepomohlo, pretože mi našpliechalo donútra, ale nebola z toho žiadna dráma. Hrnčeky alebo formičky si vymaž, kľudne takto na hovváta prstami, len si ich predtým umyj. Ideálne aj potom. Vysyp ich múkou tak, aby bol spodok aj steny obalené v tenkej vrstve a naplň ich žemlovou zmesou asi 2 cm pod okraj. Opatrne to vlož do vriacej vody, prikry to a nechaj to 25 minút variť. Neodokrývaj, až kým neprejde tých 25 minút. Potom ich môžeš pomocou kliešťov vybrať a nechať trochu vychladnúť. Teraz je čas skontrolovať ragu, trošku premiešaj a čekni, či sa nepripaluje. Keď je všetko v poriadku, prikry ho a zavri na ďalších 45 minút. Po tomto čase ragu ochutnaj, v prípade potreby dosol a pridaj prelisovaný cesnak. Po ďalších 15 minútach by už malo byť všetko mäkké a zredukované, pripravené na servírovanie. Ak by sa ti mäso zdalo ešte málo mäkké a omáčka príliš hustá, kľudne to trošku podlej a vráť to ešte naspäť, kým to nebude mať požadovanú konzistenciu. Dobrú chuť!